Neviete chytiť rybu cez zimu na prívlač? Tak urobte presne toto, čo vám teraz poviem. V prvom rade si zvolte potok, ktorý je podobný veľkostne ako tomuto, pretože tu ľahšie nájdete rybu ako na nejakej veľkej rieke. Ďalej použite nástrahu maximálne nejakú 5 cm, ideálne v prírodných farbách, a k tomu použite hlavičku maximálne 0,5 gramu. Kľudne môžete aj zjemniť, záleží od tej hĺbky, ako máte vy na tom potoku. A všetko, čo treba spraviť, je hlavne nahodiť to do vody a necháte to vyklesať a pomaličky, miernymi poskokmi tú nástrahu budete viesť. Je tam prvá rybka, celkom pekná. Toto je pekná ryba. Toto je pekná rybka. Na malú nástrahu. No poď, hlavne nech mi nezaleze pod to drevo. Tak, dobre, máme ho. Krásny. Krásny javec. Pozrite na ňo. Yes. Ten je parádny. Vidíte, malá gumička s ľahkou hlavičkou, toto je 3 tungsten. Namočím si ruky a pozrite na ňo. Krásna ryba. Blízko ku 40 má určite. Parádne, pustím ho hneď. Už si ide. Veľmi dôležité je, aby ste ho nehali vyklesať pekne na dno a potom to veľmi pomaly ťahali. Sem tam oživili, myknutím so špičkou a zase nehali padnúť pekne na dno pomaly. A ten jalec, alebo teda tie ryby to väčšinou berú v tom, ak to prepadáva. Skúste to a dajte mi potom dole do komentu vedieť, či sa vám niečo podarilo chytiť.